je tu ďalší diel série Piš, ďalší diel demonickej série Príroda, inteligencia a šach. Tu zbieram v veľkom súboji na stránke Chess Tempo duchovné plamene, ktoré predstavujú na Chess Tempe jednotlivé problémy a nepriateľom, ktorý mi kradne moje zaslúžené triko, je iba moja hlava. To je všetko. Začneme hrať na stránke Chess Tempo. Som bielý, mám väžu, dve väže, super má väžu a jazdca. Takže vyhrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Super hrozí, že si postaví dám. Tak pravdepodobne sa ho pokúsim predbehnúť. To postavenie dámy nebude so šachom, takže si môžem dovoliť jeden tichý ťah. Predbehnúť sa ho pokúsim v tom zmysle, nie že si postavím ja dámu, ale že mu dám mat. No a pokiaľ možno samozrejme forsírovanie. Tak mohol by som začať šachom. Veža na D6. Budem musieť ustúpiť. Bielý král na pole F7 alebo G7. No a teraz bude pravdepodobne musieť nasledovať ten tichý ťah. Musím dostať ešte do hry nejako aj túto väžu. A so šachom to asi nepôjde tak. Že by ten prvý ťah nebol väža na D6, ale väža na H5, aby som potom dal, že potom väža na D6 nebude možno možné, keby čierny zahral najskôr väža na A6 a až potom si postavil tú dámu. Toto začnem. Keby som dal najskôr to väža na D6, kráľ na G7 alebo na F7. Sice ja možno, že môžem presunúť tú väžu teraz na ten 7. rad. Bude to rentgenové krytie. Tak dajme tomu, že je super na F7. Môj ďalší ťah bude väža H na H7. Teraz sa môže vrátiť buď na ten 6. rad, napríklad ťahom väža, ťahom kráľ na G6. A teraz mu nemôžem dať šach tou druhou väžou, pretože by som prišiel o väžu na H-stĺpci. Tak nemusím dávať šach po radoch, môžem presunúť sa na stĺpce a možno, že využijem aj tých pešiakov, ktoré títo pešiaci ovládajú polia F5 a H5. Takže by som dal, dajme tomu šach teraz, či približiť túto väžu alebo sa posunúť touto väžou.
Tak dajme tomu, že by som urobil ťah veža H na H7. No sa tam začínam pomaly strácať, takže znova veža na D6 šach. Ústup na G7. Veža H na H7 šach. Ústup na G6. A teraz, ktorou vežou dať šach z pola G7? S háčkovou alebo s tou vežou zo slepca D? Tak, keby som dal s tou vežou zo slepca D, tým by som vytlačal toho kráľa smerom do centra. Keby som dal to háčko, tým ho vytláčam na kraj. A skúsim. No nevytláčam, a tu ešte, mal by som tam ešte medzeru. Tak keby som skúsil s tou Dčkou veža D na D7 šach. Musel by byť ústup na F6. Že by boli stále pri sebe, takže stále by boli zraniteľné. Tak možno, že bude lepšie dať ten šach s tou háčkou. Takže veža H na G7. Veža na kráľ na F6. Bude to tam zaujímavé, ale ten prvý ťah by mal byť veža na D6. Neviem, že by som si hneď minul ten tichý ťah, to sa mi nezdá. Dostať sa nejako k tomu kráľovi cez iné slepce mi bráni tento jazdec, ten je dobre postavený. Kontroluje pole D1. No nejaký prípravný ťah, že veža na A2. Stavia si dámu, nemám čas. Alebo možno, že by aj stačilo vytlačiť toho kráľa na 8. rad a nejako potom odčachnúť tu vežu na A8. Začínam ťahom veža na D6. Nie. Veža D na H7. No. To je dobrý ťah, pretože chcem dávať ten šach z pravej strany. Dostávam šach, uhyniam sa kráľom, stavia si dámu. No, že to bolo takéto jednoduché, tak to ma ozaj nenapadlo. No, má aj pomerne vysoké elo ten. Už som opäť pod 1700. Pekné. Ja som si vlastne nepovedal, aké sú ústupové polia pre toho kráľa. A bol by som si všimol, že iba toto jedno. No to bola moja hlavná chyba. Po tom uvedomení by mi možno tento ťah napadol, pretože som vedel, že mám k dispozícii jeden tichý ťah. Poučná chyba. Sledujeme ďalšie chyby. Tu
mám prvú chybu, bol som tu čierny a čo som tu nenašiel. Nenašiel som toto prilákanie spojené s odlákaním od pola A2 a tento mat. Chyba číslo 2. Tu som našiel ten úvodný ťah dáma na G4. Získal som väžu a teraz som sa nevedel dopočítať, či mám obetovať väžu, dámu, alebo či mám vôbec niečo obetovať. Zvolil som nesprávny ťah, myslím, že väža na F2. Správne bolo obetovať dámu a brať to pešiakom so šachom. Mám o väžu viacej a šachy bieleho si pokriem. No a potom už tam mám iba tú dnešnú chybu. Takže ideme späť. Cieľ je dostať sa späť na 1700 a viac ako 1704 mať. Takže som bielý, mám väžu a jazdca, super, má väžu a strelca. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Obe čierne figury sú nekryté, ale nie sú napadnuté. Núka sa odskok jazdcom. Ešte si pozriem, kde ten kráľ môže ísť, tak má na dispozícii 3-4 polia. Ale tu skôr pôjde asi o zisk materiálu. Ponúka sa ťah odkrytý šach a ten jazdec by mohol odskočiť na F7. A získať aspoň kvalitu, ak ten kráľ sa niekde približí k tej veže po ťahu kráľ na D5. No a s tým by som mohol byť spokojný, zisk kvality. Sú to dva body. Jazdec na F7. Iný ústup jazdca. Ešte je možný ústup a jazdec na C4. A to by asi malo byť jedno. Nekontroluje navyše nejaké dôležité pole ten jazdec. Medziťah čierneho, keď tam loží toho strelca, tomu nepomôže. Jeho najlepším ťahom bude ísť k tej veži. Tak idem jazdec na F7. Naozaj nevidím rozdiel. Je to šach, takže jazdec na F7. Tak s touto obranou som vôbec nepočítal. Čo teraz? Môže nasledovať vidlička. Takže predsa len bol lepší tento ťah jazdec na F7, ktorý som v podstate zahral so šťastím. Keby som išiel predtým na C4, tak teraz nehrozí čiernemu žiadna vidlička. Takže mám šťastie pri lovení duchovných šachových plameňov. Takže teraz tá vidlička.
teraz beriem tú väžu, ja som čierny ju má krytú so strelcom, aj má tam aj kráľa. Takže dať šach to by nepomohlo. Dobre, 12 komentárov. Jazdec na C4 je zlé, pretože veža na E6 a biely nemá nič. Jazdec na F7 vyhráva, jazdec na C4 nie. Som stále ešte v mínuse. Úloha číslo 2. Stále sledujem, či sa neobjaví na oblohe slnko, čím by sa radikálne zmenili svetelné pomery a musel by som sa vypariť, čiže vypnúť kameru. Dve veže, strelec. Dve veže, strelec. Tak sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Na toho strelca útočím dvomi figurami, ale dvomi figurami je aj krytý. Čierny má nekrytú, ale momentálne nenapadnutú väžu na C1. A to je všetko. Čo zahrať? Keby som začal s tými výmenami, väža na E4. Získavam ľahkú figuru. Veža na E4. Prehrávam o kvalitu. Vymením veži. Vymením veže. Podťahu veža na E4. Dáma na E4. Skončilo by to pre mňa stratou kvality. Teraz rozmýšľam, či si môžem dovoliť dáma na D2 so šachom. A chcem získať tú väžu. To by bolo pekné. Asi to aj pôjde, pretože bál som sa šachu dámov na E8, ale mám tu výfuk. Tieto dve figury už budú preč. Takže najskôr obetujem kvalitu, no a potom získam väžu späť, takže to skončí tak, že budem mať od tohto strelca navyše. Ten je dosť tak zvláštne postavený, nemá príliš veľkú voľnosť pohybu, takže keby biely na neho zautočil, že nedal by šach, ale šiel by potom dámov na E7. To by bol problém, pretože keby som ustúpil niekde na 8 rad dámy šach a získa toho strelca späť, tak ja by som musel zahrať, keby sa biely rozhodol útok na tohto jazdca ťahom dáma na E7. Ja už mám tú väžu, tak by som musel dať šach spola B2, aby som toho srdca zachránil. Takže myslím, že nič mi nebraní zahrať ten ťah veža na E4. Veža na E4. Opäť veža na E4. Dáma na D2 a som zvedavý. Toto ešte nebude zaujímavý ťah, to bude asi len odskok kráľa a návrat dámy. A poťahu veža na C1. Poťahu dáma na C1, som zvedavý, ako to bude pokračovať koncom. Dobre, komentár. Jednoduchá vidličková taktika.
uvažovali tu aj o ťahu F5. No a teraz pokračovanie. Tu je tá výmena 3 dáma na E4. Tak. A teraz nie návrat dámy, ale kráľ na F3. Tak bral by som tú väžu, dostal by som šach, ustúpil by som, dostal by som ďalší šach, G6, dáma na E7, už je označený tento ťah otáznikom, rozíbranie tohoto strelca, aj večný šach začínaný ťahom dáma na F7. Ja by som dal šach z pola F1, kráľ na E3, no a získal by som dámu. Čísla som presne na nule, tam kde som bol, takže som tú stratu pomerne rýchlo dohnal, môžem vytvoriť novú. Takže som čierny, mám dve veže a tri ľahké figúry. Super má dve veže, tiež tri ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura, superový. Tiež nie, ale ja nemám dámu. Takže mám dve veže, tri ľahké, super, dve veže, tri ľahké a mám o dámu menej. No, tak to by malo skončiť pravdepodobne matom alebo ziskom dámy plus niečo navyše. Núka sa tu šach, dvojitý šach. Otázka je, kam s tým jazdcom. Tak najskôr skúsim tento ťah. Keby som dal jazdec na D3, tak biely by mohol predstaviť pešiaka. Má ho krytého. Tak skúsim najskôr dvojitý šach. Jazdec na F3. Tu sa už nemôže predstavovať nič a kráľ musí ísť do rohu šachovnice. Čo teraz ďalej? Mohol by som ísť vežou na E1. Vežou na E1. Na toho kráľa v rohu sa nejako nedostanem. Keby som si mohol dovoliť ten ťah jazdec na D3, tak potom by bol pekný ťah jazdec na F2. A to by už bol mat. Že ten ťah jazdec na D3 si nemôžem dovoliť kvôli F4, ale mohol by som zobrať toho pešiaka mimochodom a je znovu šach. Bielý môže ešte obetovať strelca, toho zoberiem. Takže vyzerá to tak, že to predsa len bude ten ťah jazdec na D3. Takže ešte raz si to preskúmam. Jazdec na D3. Odkrytý šach. Predstavenie pešiaka, branie pešiaka mimochodom. Len tým braním pešiaka mimochodom dávam bielemu k dispozícii poličko H3. Mení to niečo? Takže
Jazdec na D3. F5. Beriem pešiaka. A keby teraz ustúpil na H3, tak jazdec na F2 je stále možné. To sa mi podobá na ten mat Anastázia. Už som myslel, že ten ťah jazdec na D3 je vyvrátený, ale stále to vyzerá dobre. Tak posledný prepočet. Jazdec na D3. Dáva tam biely pešiaka, beriem mimochodom. Dáva strelca, toho zoberiem. Ide pešiak, je kráľom na H3, dostane mat z pola F2. Takže jazdec na D3. Šach odkrytý. Očakávaný ťah. Tu som plánoval to zobrať mimochodom pešiakom. A ďalší šach. Toto som očakával. A teraz by to mal byť mat. Nie je tu tá Anastázia, je to je dusený mat a tento mat niečo podobné. Len nie je to úplný dusený mat, môžeme dať, že škrtiaci mat, pretože je tu jedno ústupové pole. Môžeme si pozrieť tú definíciu. No ako to nazvem, aby to nebolo synonymum k dusenému matu. Škrtiaci mat je podobný na dusený mat. Keď jazdec dáva mat, súhlasím. A tu je to jedno ústupové pole. Takže keď jazdec dáva mat kráľovi na základnom rade, aj v našom prípade to je, avšak namiesto toho, aby ten kráľ bol úplne zablokovaný vlastnými pešiakmi, matovaný kráľ je obmedzený síce svojimi vlastnými kameňmi, ale má ešte nejaké únikové pole, nejaké vertikálne, tu píšu, ale takto je to únikové pole diagonálne. To by bola presnejší obraz zodpovedajúci definícia. To sa mi matujúca strana odrezáva vertikálne únikové pole. Áno, vertikálne únikové pole je H2, ale tu toto nie je vertikálne únikové, to je diagonálne únikové pole. Takže už som v pluse. Pokračujem úlohou číslo 5. Som čierny, mám dve veže, super má vežu a strelca. Vyhrávam o kvalitu, nevisí mi žiadna figúra. Super, dám do pohybu A pešiaka. Král je blízko toho polavníku. Iné by to bolo, keby bol na poli D1, to by som mu dal jednoducho šach. Musel by ma vziať ďalší šach a jediná obrana pred matom by bolo predstavenie dámy. Teraz keby som zahral ten ťah veže na H1, tak ma jednoducho zoberie vežou. Čo zahrať? Nejaký útok na kráľa tu nevidím.
Na toto pole útočia dve moje figúry, je to kryté dvomi. Keby som pridal do útoku ešte aj tú dámu z pola B2. Treba hľadať najskôr jednoduché riešenia a ten ťah dáma na B2 je jednoduché riešenie. Hrozím, že tam presuniem väžu a útok na F2. Musím dávať pozor aj na svojho kráľa, takže keby som to urobil, že dáma na B2, tým už nebude dáma kryť pole D8. Tak keby zahral čierny, bielý dáma na D8. Keby som ho zobral, to by nebolo dobré. No ale ja ho nemusím brať. Počkám si, keď ten zoberiem ja, zoberiem to vežou. Nejako ten stanec nie je chytený, by mi unikol. Takže že by to dáma na B2. Nejaká obeď dámy, dáma na A1. Veža na A1, to mi nič neprináša. Alebo ešte môže byť zaujímavý ťah dáma na D4. Ale po výmene veži tu tiež nič nie je. Takže asi to jednoduché riešenie dáma na B2. Tak to zahrám. Nie. Dáma na E7. Aj to je jednoduché riešenie. Strojenie tu útoku na bod E1. Dáma na B1 a dáma na C7. No, tak to bolo ešte jednoduchšie, ako som plánoval ja. No, je to vlastne vidlička. Jeden hrot je hrozba. Hrozba má tu, dá sa povedať. Pretože by prišla väža na E1. Vieža na jedno. Mal som to nájsť. Takže opäť som v mínuse. Som bielý. Mám dámu a strelca. Super, má dámu a vežu. Prehrávam o kvalitu. Pozriem si ústupové polia toho kráľa a ešte najskôr vysiace figúry. Mne nevisí nič, super, vyvisí veža. Kráľa mám tu. Na toho kráľa čierny nejako nemôže zaútočiť jedným ťahom. Takže otázka je vziať tú vežu, alebo mám tu ešte niečo viacej. Tak ústupové polia toho kráľa sú G4. G6, G4, G6, tieto dve. G4, G6, takže mohol by som dať šach z pola H3. Tak by prišiel ústup na to pole G6. Možno, že
by som sa aj mohol snažiť o ten mat, pretože po ústupe na g6 môžem dať šach s dámou spola e6 a už mám v hre dve figúry s prípadnou pomocou pešiaka. Takže dáma na h3 šach, kráľ na g6, dáma na e6 šach. Tento raz môže ten kráľ ustúpiť buď na g7 alebo h7. Tak dajme tomu, že ustúpi na h7. To by dostal mat z pola h6. Takže ústup na g7. Dámu mám tu, ústup na g7. Mohol by som dať šach z pola f6. Ústupové pole je iba h7 a to by vyšiel ten mat. Takže je tu mat. Takže neberiem tú väžu na g8, tento duchovný dar, danajský duchovný dar, ale idem na mat. Dúfam, že som sa ničom neprepočítal. Takže dáma na h3 šach. Teraz som plánoval dáma na e6. Nemám to dôvod meniť. A teraz som plánoval, myslím, že šach so strelcom. To by mi unikol do rohu. Šach s dámou som tuším plánoval. Dáma na f6. A po ústupe na h7 mat. Takže dáma na f6. Dáma na h6 mat. Stále som v mínuse. Minus 0,4. Pokračujem ďalej. Už s 7 úlohou. Som bielý. Mám dve veže a tri ľahké figúry. Super, mám miesto tých veží dámu. Takže matematicky sú dve veže o jeden bod lepší ako dáma. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Všetko má pokryté. Mám tú batériu. Tento strelec asi bude dôležitý, pretože bráni úniku kráľa na pole h7. Ponúka sa ťah veža na f8 šach. Jedinou obranou by bolo predstavenie jazdca. Mohol by nasledovať ťah veža E na E8. S rozbou brania toho jazdca na G8 mat. Čo by mohol potom ťahu veža E na E8 zahrať čierny? Pokúsil by sa o väčšie šachy. Takže kráľa mám tu. Mohol by byť šach z pola. Vlastne jediný možný šach je z pola C1. Toho strelca mám našťastie krytého. Nevadí, že nemám krytého jazdca, pretože keby mi ho čierna dáma vzala, tak dostane mat. Keby som to troška zmenil, že dám veža na f8, dá tam
keby som toho jasa zobral tou vežou, on ma zobere kráľom, dám mu šach, unikne mi cez F7, takže musím nájsť, či sa schovám niekde pred tými šachmi. Takže po šachu s dámou, dáma na C1, on tu má aj strelca. Takže táto diagonála je pre mňa nedostupná. Takže jediný ústup vlastne je kráľ na F2. Mohol by prísť šach dáma na D2. Teraz kam? Ten strelec ma nepustí. Je tu navyše aj pešiak. Musel by som ísť s kráľom na E1. Ten šach je, som sa tu trocha strátil, takže ešte raz dáma na C1. Počkaj, ja môžem predstaviť jazdca. Jazdec na D1. A ten jazdec, to bude super ťah. Pretože kryje aj pole E3. Tu sa dokryje aj veža. Takže po jazdec na D1 by som nemal mať problémy. Pravdepodobne už čierny obetuje dámu za toho strelca, aby nedostal mat. Takže myslím, že som nič neprehliadol a môžem ísť na to. Takže veža na F8 šach. Veža E na E8, hrozba ma tu. No a teraz sa musí predviesť čierny. A teraz ten kľúčový ťah, jazdec na D1. Ďalší šach je už znemožnený. Buď bude úloha vyriešená, alebo mi čierny zoberie toho strelca na C2. Ešte tu pokračuje. Toto je pekný ťah. Ja si ten šach teraz môžem dovoliť. Veža na G8. Kráľ vstupuje na H7. Môžem dať ďalší šach, vežou spola H8, kráľ vstupuje na G6. A čo potom ďalej? Získal som ľahkú figuru. No získal som ľahkú figuru, ale nedal som mat. Hrozí mi, že tú ľahkú figuru stratím, pretože na toho strelca mi útočia teraz dve figury, dáma aj strelec. Počkaj, keby som to nejako skombinoval. Keď dám veža na G8, tak túto druhú väžu budeme tu stále potrebovať, aby kryla tú väžu na G8.
Tak ľahkú figuru tu môžem získať. Ale čo potom ďalej? Ako zachrániť svoju ľahkú figuru? Toto je pekná obrana, s ktorou som vôbec nepočítal. Tak naskôr skúsime nejaké jednoduché riešenie. Tým jednoduchým riešením je zobrať toho jazdca na G8. Takže veže na G8, šach, kráľ na H7. Môžem dať ešte šach veža na H8, ústup kráľa na G6. A čo teraz? Takže získal som ľahkú figuru. Môžem potom po veža na G8, keď nalákam kráľa na H7, teda mám ľahkú figuru zatiaľ, môžem zobrať strelec na E4 šach. Mám druhú ľahkú figuru. Super ma zoberie s jazdcom. Ja získam toho jazdca, takže mám druhú ľahkú figuru. Prídem o tohto jazdca, ale stále budem mať o ľahkú figuru viacej, pretože čierny príde o tieto tri ľahké figury, o všetky ľahké figury a mne zostane ešte tento jazdec. Tak nebude to mat, ale bude to zisk figury. No a potom sa už môžem sa vrátiť vežou do obrany. Nejako, že by aj obetovať vežu, tomto sa mi nezdá. Prvý ťah by mal byť veža F na G8. Nič iné to byť nemôže. Aj to našťastie skončilo. Opäť som v pluse. Pozriem si komentáre. Vojaci útočia bez dámy. Nič tu nie je ďalej zaujímavé, ale ja si pozriem analýzu. Som zvedavý, ako by to ďalej pokračovalo. Takže kráľ na H7. Veža na H8, zatiaľ podľa môjho plánu. A tu by bolo iné. Môžem obetovať vežu. Veža na E4. Tu je D3. A čo by sa stalo, keby čierny tú obeť prijal? Ako sa to aj zmenilo? Tak strelec na E4. F6. Stalec na F3. Mám to. Ja som pokrytého. Mám tri ľahké figury. A vežu. 5 plus 9 je 14. Dobre. Zastavujeme to.
Tu neviem, či sa mi podarí vrátiť naspäť. Podarilo. Pokračujeme ďalej. Slnko ešte stále nevyšlo. Alebo vyšlo, ale je za mrakmi, takže zelené plátno by malo fungovať. Som čierny, mám dve veže strelca. Super, má dve veže strelca. Materiál je vyrovnaný. Vysí mi veža F4. Superový. By sa zdalo, že vysí strelec na E4, ale keby som toho strelca zobral, prídem o dámu. Takže táto veža je aj v relatívnej väzbe. Super, má všetko pokryté, okrem toho strelca, ktorého mal však pokrytého tou väzbou. Tak, čo zahrať? No, ak nechcem o tú väžu prísť, tak niečo asi s ňou. V útoku mám v podstate iba dve figúry. Keby som zobral tú väžu na F1, bielý zoberie väžu väžou. A čo ďalej, nevidím tu nič zaujímavé. Keby som zobral toho strelca, tak ako už bolo povedané, prídem o dámu. A nič. Nič tu nemám. Tak zatiaľ nevidím za čierneho absolútne nič. Čo s tou vežou? Keby som mu aj chcel zachrániť, tak jedne to výmenou. No ale potom čo ďalej? Ten bielý král nie je nejako bezpečne postavený, len keby som sa rozhodol pre ťah veža na H4, prídem o dámu. Veža na H4, dáma na veža na F6. Koniec. Keby som dal veža na G8. Už mi nemôže tú vežu zobrať pešiakom. Tým je vlastne tá veža už bezpečí. Takže veža na G8 vyzerá byť zaujímavo. Ak ma zoberie vežou, tak je to iba výmena. A ja by som to musel zobrať vežou, pretože zase mám ohrozenú dámu od dámy. Takže dám veža na G8. Hrozím brať toho pešiaka, len je tu dáma. Takže bolo by to elegantne kryté. A navyše ešte hrozí aj ťah poveža na G8, dáma na H4. Všetko vďaka tej väzbe. No, ten ťah naozaj vyzerá byť zaujímavo. Takže veža na G8. Veža na F4.
Budem to musieť brať dámu, pretože po brani pešiakom by som prišiel o dámu. Takže budem mať tú dámu, vežu na G8. Hrozím zobrať toho strelca, hrozím zobrať pešiaka na H4. Takže veža na G8, dajme tomu veža na F4. Beriem to dámov. Bielý musí niečo s tým strelcom urobiť. Dajme tomu na G2. Čím zruší vlastne tú väzbu. No a čo? Čo ja? Efektná obrana, ale nevyzerá, že by niečo priniesla. Čo iné ako veža na G8. Branie toho strelca nič neprináša. Iba stratu dámy. Branie veže neprináša tiež nič. Nejaké šance, nejaké komplikácie sú iba po veža na G8. Takže ten ťah zahrám. Nie. Dáma na B6. Vlastne som ani neskúmal možné šachy. A mal som si povedať, že čo je hlavným motivom tejto pozície. Mal som si povedať, že bielemu visí tento strelec a mohol by som ho zobrať, ale prišiel by som ho dámu. To som vedel od začiatku. To som si mal povedať, že niekde tú dámu dať preč a potom jednoducho získať toho strelca. Túto úlohu som mal vyriešiť. A opäť myslím, že už po tretíkrát som v minuse. Takže je to na húpačke. Som bielý. Mám strelca. Super, je čierny. Má strelca. No a čo? Ja ešte mám navyše tohto nebezpečného pešiaka, ale momentálne mám šach. Môžem mu zobrať toho strelca, ale prídem od toho pekného pešiaka. A budem mať strelca jedného pešiaka proti trom pešiakom čierneho. Keby som sa pokúsil toho pešiaka zachrániť, ale nemám ako. Keď ustúpim, tak mi ho jednoducho berie so strelcom. Takže zobrať. Prichádzam o pešiaka. Nezobrať, aj tak o neho prichádzam. Tu nie je jednoducho čo riešiť. Zoberiem toho strelca, on mi zoberie pešiaka. Ja mu zoberiem tohto pešiaka. A to by som mal vyhrať. Ozaj tu nič iné nie je. A beriem
pešiaka. Ešte to pokračuje, to je zaujímavé. Tak. Kde s tým strelcom? Keď by som šiel na pole C7, tak zabraním tomu ťahu A5. Tak tých pešiakov by som ukotvil, zafixoval. Môžem zahrať aj strelec na C5. Tým umožňujem ten pohyb. Zobral by som toho pešiaka. By sa mohol dať do pohybu. Zobral by som ho. Tak čo bude pre mňa lepšie? To jedného pešiaka si musím zachovať. No a ten jazdec by to mal, ten strelec by to mal dokázať. Strelec na C5, kráľ na D5. Ja by som sa potom začal približovať kráľom. Kráľ na C4. Tak to mám krytého, takže... Keby ten... Neviem, malo by to byť možno že aj jedno, ale asi nebude, keď tu ešte toto pokračovanie. Keby sa potom ten král dostal, dajme tomu niekde sem, postúpil tým pešiakom, ja by som ho vyhodil, tak dokážem si ho pokryť. Tá dvojica sa bude navzájom kryť. No, keď nechcem mať problémy, tak strelec na C7 a potom strelec na A5. Všetko je zablokované. No a potom sa len približiť svojim kráľom. Tak keď, ak chcem mať pokoj, tak strelec na C7. Len čo keby sa potom rozhodol čierny, že obetuje toho pešiaka. Ja mu ho zoberiem. Ja môžem toho pešiaka zobrať aj so strelcom. Alebo normálne s pešiakom. Zastavil by som potom toho pešiaka. Strelec na C7. A5. Dajme tomu, že zoberiem to pešiakom. B4. Mal by som tam problémy. Ale ja môžem zobrať toho pešiaka, ktorý by postúpil so strelcom. A dokážem potom odohnať kráľa odkrytia toho pešiaka. Čo keby som zahral strelec na C5. Potom ťahom A5. By som kryl postup toho pešiaka. Strelec na C5. Nie. Strelec na C7. No. Kľúčom je zabrániť ťahu A5 za každú cenu. Pozrieme si,
čo by mohlo nasledovať po tom mojom chybnom pokračovaní. Strelec na c5. Neviem, či ešte bude fungovať analýza. Funguje. Tak prišlo by to a5. Ja by som to zobral. Kráľ na d7. Alebo kráľ na d5, to sa mi zdá byť lepšie. Strelec na f8. B4. No ale aj po tomto ťahu by to nemalo byť zlé. Mal by som vyhrať tak či tak. Pozrieme si. Skúsime ten správny ťah. Počkaj, ako to bolo. Takto. Tak, tak. Tak, kráľ na e6. Teraz strelec na c7. A to by končilo. No to je lepšia pozícia. Takže stop. Takže nesprávne rozhodnutie. Minus 6,8 pod 1700. Som čierny. Mám vežu, dámu. Super má vežu a dámu. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Pozrieme sa na ústupové polia kráľa. Môže ustúpiť na g2, g1, h1. Tieto tri polia. Môžem začať šachom dáma na f2. Malo by tu ísť o útok na kráľa. Neviem, do niečoho iného sa zadrapiť nemám ako. Dáma na f2, dajme tomu kráľ na h3. Dáma na f1 na šach. Kráľ na h4. Ďalší šach. Šachy by tam mali byť. Jediný možný šach, ktorým sa dá nejaká kombinácia začať, je dáma na f2. Tak to zahrám. Myslím, že aj očakávaný ústup. Tu som uvažoval od ťahu dáma na f1 šach. Mohol by byť aj tento šach z pola f3. Škoda, že je tá väža krytá, by som ju získal. Dáma na f1. S tým, že keby sa vrátil naspäť, tak to by bol, myslím, po ťahu veže na f2 aj mat. Takže musí ísť buď na h4, alebo g4.
po h4, tu mám ešte šach, a čo tu mám po g4? Toho pešiaka sa nemôžem zbaviť. Takže čo budem mať po... Dáma na f1. A g4. Čo teraz? Keby som dal šach pešiakom, by ma musel zobrať mimochodom, takže g na h6. A čo by som tým získal? Že by tento pešiak sa vypalil. A potom by som sa mohol vrátiť dámou na f5. A potom by už hrozilo aj presunutie dámy na h5. Takže dáma na f1 šach. Prišiel ten kritický ťah, kráľ na g4. Takže buď zahrať to h5, alebo sa vrátiť dámou na f5. Na to by mohla prísť jediná odpoveď, kráľ na h4. No a moje šachy by skončili. Takže keď zahrám h5, zoberiem ma mimochodom. A keď sa vrátim, tak už to bude trocha ináč vyzerať. Budem sa môcť presunúť aj na h5. Takže h5. Dobre, zatiaľ všetko ide tak, ako si to plánujem. Teraz dáma na f5. Jediné ústupové pole je pole h4. Potom to už tuším bude aj mať. A bude dáma na f5 a teraz dáma na h5 je mat. Strata zmiernená, ale stále som pod 1700, takže pokračujem ďalej. Som bielý, mám dve veže, super má vežu a strelca, to znamená vyhrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Pozrieme sa na ústupové polia kráľa. Iba f6. Lenže tomu kráľovi nemám ani ako dať šach. Tento strelec je tu. No, nie je chytený. Nevisí pešiak na h4. Tá pozícia je dosť zablokovaná. Ten kráľ má teda to ústupové polie na f6.
tu mám pešiaka na 5. Postúpiť im nemôžem. Okamžite o neho prídem. Otvoriť tú pozíciu nejakou obeťou. Jedine cez tohto strelca. Veža na G3. Čierny hrozí aj postupom toho pešiaka C3. Takže veža na G3. Ak čierny obeť príjme, tak potom hrozí veža na F1. A veža na F5 by bol mat. Takže veža na G3. Keby čierny najskôr zahral nejaký medziťah, že dá C2, tak ja môžem to vežou ísť hneď na G5, čo by bol šach. Len tu by mi asi ušiel. Veža na G3. C2. Jedine ten ťah C2 ma trápi, inak nič. Takže veža na G3, C2. Keby som to zablokoval vežou a on mi zobral tú vežu až teraz, to by nevadilo. Ja si môžem dovoliť zahrať veža na F1. Keby si aj tú dámu postavil, tak ja mu dám mat. Takže kľúčom by mal byť ten ťah veža na G3, ktorý aj zahrám. Našťastie neskúšam nejaké triky s tým C2, takže teraz veža na F1 a hrozba matu, ktorej čierny myslím, že nemá ako zabrániť. Veža na F1. Tak, obeť veže som nečakal, no ale tak ju prijímam. Môžem zahrať ešte veža na F5 a nedať bielemu ani toho pešiaka. Nedať čiernemu ani toho pešiaka. Len tu je tento nebezpečný. Keby som zahral veža na F5 šach. Ustúpi kráľom. Zoberiem tú vežu, ale potom by som ho nezastavil tohto pešiaka. Veža na F5. Kráľ na E6. Beriem vežu. G2. No nie, však stihnem to. Veža na G5. Tak ešte raz. Veža na F5 šach. Kráľ na E6. Veža na D5. G2. Veža na G5. No myslím, že zahrám tu veža na F5. Ja mám šach, takže moje problémy s
su vyriešené. Dobre. Pozrieme si komentáre, či niekto uvažoval tu s ťahom C2. No, tu je ten môj variant, s ktorým som počítal, s tým matom na F5. Dobre, uvažoval niekto o tom ťahu C2. Veža na C1 by nebolo dobré. O čom som uvažoval, by som prišiel o túto vežu. Takže by som musel dať ten šach. Jediná možná odpoveď je kráľ na F6. A teraz by som až mohol zahrať to veža na C1. Hrozí veža na F5. A veža na C2. Mám dve veže. Žiaden problém. Problémom je iba to, že som stále v mínuske, ale opäť som aspoň na tej magickej hranici 1700. Pre istotu vypínam kameru, už sa to svetlo podstatne zmenilo, takže vyparujem sa, ale pokračujem. Vypnem aj kameru z prúdu, takže ďalšia úloha už až 12. Som bielý, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super má dve veže, tri ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Superovi visí veža. To dámo musel odísť, pretože bola napadnutá aj ona. Teraz keby som tú vežu zobral, tak prichádzam o dámu. Takže kde ísť s tou dámou, aby som mohol vziať vežu a získať kvalitu? Nejaký útočný ťah s dámou. Keby som tou dámou ustúpil na H4, tak nehrozí tu nič. Všetky prístupové polia k čiernemu kráľovi má čierne pokryté. Čo keby som si to nejako pripravil, len nemám ako. Čo s tou dámou? Ak teda beriem, že môjim cieľom je získať kvalitu na B8. To dáma na H4 vyzerá byť neškodné. Nie je tu žiadna hrozba. Čo? Iná hrozba.
zatiaľ nevidím. Alebo vykašľať sa na toho, na tú väžu na B8, ale to je zatiaľ jediný motív, ktorý tu mám. No, hneď zobrať tú väžu jednoducho nemôžem, prídem o dámu. Tak čo? Alebo druhým motivom, ako získať tú kvalitu, je napadnúť dámu. Tak, aby odišla z toho 5. radu. No a to by mohol byť ťah B4. No, jednoduché riešenie. B4. Nemôže ísť na D5, tam je jazdec. To jazdca si príjem s tým strelcom. Mohol by obetovať potom čierny dámu za dve ľahké figúry, ale to by bolo ešte horšie ako stratiť kvalitu. Takže B4 vyzerá byť jednoduché riešenie. Šach, to je neškodný šach, takže B4. Nie. Strelec na F6, strelec na F6. A no, pekný variant. Odlákanie obrancu. No, toto bolo pekné. Takže si to zopakujem. Strelec na F6. Aby som si uvoľnil cestu k dáme. Figuru som získal, keď ma zobral dámu, tak figura mi zostane. No, som si neuvedomil v tej úvodnej pozícii medzeru medzi ťažkými figurami a kráľom a to, že väža kryje dámu. To je taká typická vec, keď je medzera medzi kráľom a väžou a väža kryje dámu, tak to odlákanie. A B4 musí mať nejaké vyvrátenie. B4. B4. Analyzoval to niekto? Alebo zisk kvality je asi potom málo. Tu končím ako. Mám, super má dve veže, dve ľahké figury. Ja mám dámu. No, no to je o mnoho viacej ako zisk kvality dvojnásobne. A B4 dokonca tú kvalitu nevyhrá. Je 8 hodín. B4. On by zahral dáma na C6. Ja by som mu zobral tú väžu. On mi berie jazdca. Ja neutekám. Je tu hrozí mat. Takže bolo to úplne zlé. B4. Dáma na C6. No. Aj som si hovoril, že ten strelec kryje jazdca, ale neuvažoval som dynamicky, potom brani ho už nekryje. Vždy treba uvažovať o krytí, nekrytí aj
po zmene pozície po brani, alebo minus 7,1, no tak to nízko, neviem, či som už, alebo som tuším aj nižšie, 1,697. Nie, teda som maximálne nízko, takže som bielý, mám väžu a dve ľahké figúry. Super, má dve väže, dve ľahké figúry. To znamená, prehrávam o celú väžu. Teraz nevisí mi nič. Superovi tiež nič nevisí. Tento pešiak mi tu vlastne skôr zavadzí, ako pomáha pri tom útoku na kráľa. Takže prehrávam o celú väžu. Tá dáma nemá nejako veľa ústupových polí. Hľadám vlastne, ktoré má iba na A3 môže ísť. Takže ako to využiť? Neviem, či to vôbec nejako pôjde. Vrátiť sa s tým strelcom na B2, nevisí tento pešiak. Vrátiť sa so strelcom. Dajme tomu na to B2. Ale potom ešte môžem dať aj dámu na F6, čo by som tu urazil matom. Tam môže predstaviť pešiaka, zoberiem, zoberiem. Takže sú tu dva motívy. Nejako chytiť dámu, alebo cez tú hlavnú diagonálu vytvoriť nejakú matovú hrozbu. No, tú dámu asi nechytím, aj keď má veľmi málo ústupových poličiek. Takže strelec na B2. Pripravujem ten ťah, dáma na F6 a mat, strelec na B2. Obrana čierneho, dajme tomu E5. Beriem pešiaka, on mi berie pešiaka, môžem sa tým strelcom vrátiť. Ďalší pešiak do cesty, berie ma už dámov. Nejaký. Dvojťahový obranný ťah, ale strelec na B2. Nejako inak ustúpiť to nevidím. Strelec na B2. A mne tu potom hrozí dáma na E1 šach. Keby tu už tá dáma nebola, že ju presuniem sem. Dáma na E1 šach. No a to by bol, by bol aj mat. Neviem, či to nie je moja fantasmagória, ten útok po hlavnej diagonále. No ale tú dámu nemám ako chytiť.
Navyše predávame tako celú väžu. No. Ja by som mohol tým stracom ísť aj na G7, len to by bola dlhšia prípravná fáza. Strelec na G7, potom dáma na F6, jazdec až do rohu a mat. Potom ústupe by to bolo rýchlejšie. Len stále je problém s tým ťahom dáma na A1 potom. Tohto pešiaka. Neviem, tú dámu tam asi nechytím. Aj keď to je jediné pole, asi má pole A3 a aj pole A4 k dispozícii. Postupím pešiakom, zoberiem a stále budem mať to pole k dispozícii. Tak čo s tým urobiť, aby som tu nedostal mat? Keby som sa dal do tej svojej diagonálnej kombinácii. Skúsiť ešte niečo iné. Najskôr ešte prípravný ťah jazdec na D2. Tým kryjem aj pole B1. Zabraňujem ísť na E1. Utočím na väžu, ale mne vlastne visí aj teraz pešiak C2 aj A4. C2 aj A4. No a potom po ťahu väža na C2 mi zase hrozí väža na C1 na šach. Možnosti sú tu, ale všetko sa mi zdá byť veľmi pomalé. Rozbiť tú obranu pešiakovú okolo kráľa nemám ako. Keby som zahral F5, zoberiem ma E na F5 a nemôžem brať ani tým pešiakom. Tu je väža na C4. Som tu stratený. Nemôžem ani sa dať do útoku s dámou kvôli tomu ťahu dáma na E1. No čo ešte iné by tu mohlo byť? Okrem pokusu získať dámu. Ísť tam tým strelcom. No. To predpokladá zapojenie do útoku dámy. A keď dáma odíde z toho pola H4, hrozí dáma na E1.
predstavím strelca, zoberiem ho a už mám mat. Samotný strelec si to neporadí. Strelec na G7. Zoberiem strelca na F8, zoberiem a vežu. Niečo tu je, čo nevidím. Čo to bude? Útok na tú dámu a len ako. Ako je dať vôbec, ako na ňu vôbec zaútočiť. Strelec na C3 beriem a vežu. Strelec na B2. Úskok jazdcom. Zoberie mi pešiaka na C2. Dám vežu na B3. Berie mi pešiaka. Nejako sa k tej dáme neviem dostať. Tak toto bude ďalšia chyba. Už som vyčerpal všetky nápady. Pokúsim sa na to nejako pozrieť čerstvými očami, ale nič tu nevidím. Strelec na B2. No ale ako náhle presuniem dámu preč, tak tento ťah dáma na E1. Veža na D4. Zoberiem ma s vežou. Jazdec na D4. No. Už by som mal niečo zahrať. Nevymyslím nič. Strelec na B2. No a skôr ako zahrám ten ťah dáma na F6, by musel nasledovať nejaký ďalší prípravný ťah, dajme tomu. Veža na D2. Že mne hrozí branie toho pešiaka teraz okamžite. To by boli dva prípravné ťahy po sebe, tak to nie je typické pre chess tempo.
veža na D2, aby som si toho pešiaka pokryl. Potom ustup tým strelcom. No ale aspoň je to nejaký plán, aj keď sa mi ten plán vôbec nepozdáva. Príliš pomalý. No ale iné nevidím, no. Chytiť dámu nevidím ako. Som zvedavý, čo som tu prehliadol, akú jednoduchú vec. Strelcom zaútočiť na dámu. Ak ma zoberie vežou, tak prístup k polu E1 bude zablokovaný. Potom môžem zahrať dáma na F6 a hrozí mat na poli G7. Ako chce tomu čierny zabrániť? Nemá ako. Takže týmto ťahom strelec na C3 by som mal získať dámu za strelca. Takže keď zahrám strelec na C3, budeme musieť zobrať dámu. Ale týmto matovú hrozbu na chvíľu odstráni, ale strelec na C3 bude riešenie. Takže nechytenie dámy, ale to, čo ma trápilo celú partiu, ako zabraniť dáme ísť na E1. Tak mal som to celý čas v hlave, ale ako keby som tomu neveril, mal som si povedať, tak budem hľadať cestu, ako zabraniť, aby tam tá dáma šla. A toto by to malo byť. Telec na C3. No a teraz dáma na F6. A už nemá čierny žiaden šach a ťahu dáma na G7 nezabraní. Takže dáma na F6. No, nevidel som branie toho pešiaka. Ale čo zahrám teraz? Ako som na tom s materiálom? Mohol by som zobrať tú väžu. Budem mať väžu a dve ľahké figúry, super, väžu a dve ľahké. Materiál by som vyrovnal, prehrával som o väžu, ale počítal som s tým, že budem mať viacej. Takže skúsim toho kráľa zmatovať aj tak. Takže dáma na H8 šach. No, môže predstaviť jazdca. A ja potom, to je jediná obrana, predstavenie jazdca, potom môžem získať ďalšiu väžu, lenže on mi zoberie, to by bola len výmena väži. Počkaj. Treba to dať nejako do správneho poradia. Momentálne materiál vyrovnaný. No, ešte nie. Stále prehrávam tú väžu. Keby som tú väžu zobral teraz hneď, až teraz by bol materiál vyrovnaný.
rôznym tým ťahom dáma na H8. Takže po brane veže by mohol čierny niekde odísť tým jazdcom. Pokryl by si vežu. Takže skúsime tu ešte niečo iné. Takže staďal to ten šach priviedol k zisku tejto veže, ale stále by bol materiálny by vyrovnaný. Tak skúsim šach spola buď G5 alebo H4. Takže keby som zahral dáma na H4 šach. Ústup, jediný ústup na pole G7. Asi bude dobre najskôr zobrať tú väžu a potom tá väža sa môže zapojiť do útoku. Vlastne keď zoberiem väžu, hrozí väža na H3 mat. A tomu matu môže zabraniť čierny iba tak, že mi zoberie tú dámu. Že mi zoberie tú väžu. No a už budem na tom dobre. Iný spôsob, ako zabraniť matu, nemá. Takže väža na C3. A mám dámu. Tak neveril som, že tento problém vyrieším. Som na 1700, ale stále v mínuske. Mám dve veže a jazdca. Super, má dve veže, dvoch jazdcov. Tento raz prehrávam o ľahkú figuru. Vysí mi veža C2. Ale na ťahu som ja, takže vlastne vysí veža čiernemu na C4. Môžem si dovoliť ju vziať, čo mi vzal tým ťahom jazdca. Keby som tú väžu zobral, tak príde vidlička a prídem o väžu. Takže keď zoberám väžu, materiál bude aký. Super, budem mať väžu a dve ľahké. Ja by som mal dve veže a ľahko. Vyhrával by som o kvalitu. Lenže potom ťahu jazdec na B2 by som o tú kvalitu prišiel. Je otázka, že ako to bude potom, takže veža na C3. Jazdec na B2. Vrátim sa, dajme tomu, touto vežou naspäť. Veža na C1. On mi zoberie vežu, ja mu zoberiem jazdca. Takže mne zostane čo? Ešte raz, strácam sa v tom, takže veža na C4. Jazdec na B2. Vraciam sa vežou, berie mi vežu, ja mu beriem jazdca. Takže mne zostane veža a jazdec. A jemu zostane veža a jazdec, takže tá výmena by nič nepriniesla. No, mne by priniesla, no.
preravamo laku figuru, materijal bi bol vyrovnaný. Pešiakov mám 6, o jedného by som prišiel, takže pešiaci by boli vyrovnaní 5-5. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Ako to urobiť, aby nehrozila tá vidlička? No, mohol by som zahrať veža na A1, ale to zase prídem o vežu. Počkaj, čo keby som predsa len tú vežu zobral? Dostal by som tú vidličku. Ale ja by som zahral veža na A1. Hrozím zobrať tú vežu na A8. Takže veža na C4, jazdec na C2. Veža na A1. Ak mi zoberie vežu na C4, ja zoberiem vežu na A8. Ak ma zoberie to vežou, veža na A1, tak dostane mat. No nie mat, bude to šach. Môže sa tým jazdcom vrátiť. Škoda, že je tam ten jazdec. Takže bude to pre mňa dobré. Veža na C4. Jazdec na C2. Veža na A1. Ako ma zoberie? Sice nedám mat, ale neprídem o vežu. Si tú vežu zachránim. Takže táto kombinácia by mala byť v poriadku. Myslím, že je v poriadku, ale pre istotu posledný raz to prepočítam. Takže veža na C4. Získavam vežu. Čím by som už bol lepší o kvalitu. Dostávam vidličku na vežu na C4 a na vežu na D1. Dávam veža na A1. Ak mi čierny zoberie vežu, tak aj ja mu zoberiem vežu. Čím stále mám o kvalitu viacej. Ak mi zoberie čierny naskôr vežu na A1, tak ja to vežou na A4 dám šach, čím ju zachránim pred tým jazdcom a potom zoberiem tú vežu na A1 jazdcom. Takže idem na to. Začína sa kombinácia. Stav na začiatku kombinácie je, že prehrávam o ľahkú figuru. Vyhrávam o vežu. Stále vyhrávam o vežu. A teraz ten kľúčový ťah. Veža na A1. Ako ma zoberie, dám najskôr šach a potom zoberiem aj ja. Takže stále budem vyhrávať o vežu. Ak mi zoberie hneď vežu, zoberiem aj ja vežu. Stále vyhrávam, alebo stále získavam v tej kombinácii vežu. To je presnejšie. Veža na A1. Rozdol sa pre tento ťah. Teraz nesmiem zabudnúť
dať na skôr šach a teraz dobrať väžu. A skončil som s kvalitou navyše. Mínus 1,2. Úloha číslo 15, myslím, že toľko úloh som neriešil. Skončím vtedy, keď budem mať elo aspoň 1705. Nebude to môj rekord, som mal viacej, 1707. 1705 mi bude stačiť. Takže mám dve veže a dve ľahké figúry. To znamená super, keďže super má dámu a strelca, to znamená za dámu mám dve veže a ľahkú figúru, čo je dosť. Dokonca aj priveľa. Tak nejaké šachy mi tu nehrozia. Nevisí mi žiadna figura. Tak čím začnem? Útokom mám v podstate iba tieto dve figúry. Ak dostanem kráľa na G-slopec, môžem obetovať väžu za otvorenie toho slopca, čím dostanem do útoku 3, ale útok musí skončiť matom. Tak začal by som jazdec na F1, šach. Kde môže ustúpiť ten kráľ? Má dve polička, H1 alebo H2. Keby ustúpil do rohu, kráľ na H1. Čo by som zahral ja? Kráľ na H1. Že by som začal hneď s tou obeťou. Veža na G4. Dajme tomu, že by to bielý prijal. A na G4. Veža na G4. Hrozím matom na G1. Lenže odchodom veže zo základného radu už tu hrozia šachy. Jazdec na F1. Kráľ na H1. Veža na G4. A na G4. Veža na G4. Prvý šach. Dáma na E1. Niekde ustúpim, dajme tomu na B2. By mohol prísť šach z pola D2 a príde aj o tú väžu. Takže to otvorenie by bolo predčasné. Nejako odohnať tú väžu, odohnať dámu. Alebo ju dokonca chytiť, to sa nezdá. Tie veže sa musia navzájom kryť. Ústupové, mne dokonca hrozí šach hneď z pola D5. A potom tu je teda dvojica. Dáma, strelec. No iný šach ako jazdec na F1 nemôžem dať. Môžem obetovať strelca, no ale k čomu by to viedlo? K ničomu.
Jazdec na f1, na kráľ na a1. Znova návrat. To bola opakovanie pozície. Že útok na kráľa sa zasekol. Veže sa musia kryť. Keby som niektorú obetoval, dajme tomu tu na g6. Že by som zahral veža na d8. Tým zabraňujem tomu šachu. Pola d5. Hrozím veža na d2 šach. Teraz by to vlastne by bol hneď aj mat. Takže toto by malo byť riešenie. Veža na d8. Jediný spôsob, ako zabraniť bielemu, aby som zahral to veža na d1, veža na d2, je postaviť do cesty dámu. Keby postavil strelca, tak by som ho jednoducho zobral pravdepodobne z tohoto druhou. Takže veža na d8. Šach mi nehrozí žiadny. Iba predstavovanie figúr. A naozaj je to mat veža na d2. Takže ideme veža na d8. Tento ťah som nevidel. Strelec na c3. Kryje to pole d2. Tak čo keby som tam presunul aj druhú väžu? Väža na d6. Potom väža na d2. Zoberie ma so strelcom a opäť väža na d2. Po väža na d2. Jediná obrana už je iba obeť dámy. Môj kráľ je stále v bezpečí, inak sa nezmenilo nič. Takže veža na d6. Malo by to byť tak. Treba hľadať jednoduché riešenia. Veža na d6. Áno, obeť dámy. Som spokojný. Dobre, 1705,7. Mal som tuším rekord 1704, tak ukončujem túto gigantickú sériu, tento gigantický diel. Majte sa.